Čaute milí diváci, moje meno je Filipes a dneska znovu točím hru Train Simulator 2017 Railworks. Takže minule sme skončili tuto v zastávke Golču, Vieníkov, Mnesto. Nezmyselná zastávka pre rýchliky, ale prečo nie. A dneska budeme pokračovať do Svietle nad Sázavou. Takže by sme aj mohli ísť asi. Toto sme si nechali zabrzdené, pretože to je malinko z kopca. Ale ja si myslím, že už môžeme ísť aj rovno. Nebudeme to predsa zdržovať, takže pokračujeme v jazde. No nabehni, poď. Tak auto kebyže rozbijame, že proste dozadu chvíľku a teraz dopredu už. Dobre, takže pokračujeme. Aby nám to mohlo začať kódovať návesti, lebo budem nervózny a zlý. Nejako ja viem, že máme plzeňskú lokomotívu, ale tak keď iná najbrd nie je, tak čo ja mám robiť? No dobre. Nevadí, tým sa teraz zaoberať nebudeme. Takže inak keď pozeráte tento diel, tak pravdepodobne ja som už v nemocnici a dal som to, že iba naplánované na upload, takže držte palce. Ešte potom to rovno natočím rovno video do Havlíčkova Brodu. A tak. Aby to potom bolo, aby vyšli videá, keď ešte budem preč, ale ja pravdepodobne teda nebudem vedieť... Ježiši, mikrofón, dobre. Ja pravdepodobne nebudem vedieť rozprávať, takže sa tešte teda. Ja sa neteším, ale vy sa tešte. No toto je pekne celkom, tu sa mi ľúbi táto trať. To ide tak do kopca pekne. Za toto by si... Auto zaslúžil veľkú pochvalu. Možno, že mu dám aj donate. Poľaký finančný príspevieček. Bude akože je pravda, že to by kľudne, táto mašina by mohla by kľudne ako platený addon, bez pochyby. Není o čom. Zívať sa bych chcel, ale ako chudík šopa. Dobre. Dneska mám za sebou ťažký deň proste. Veľa roboty v telke, natáčanie. Sú mestské slávnosti, takže... Roboty je dosť a ešte si potrebujem trošku zarobiť pred tým, ako pojem na tú operáciu. Prečo nie? Pekne do kopca to ide teraz. Tým ventilátorom bola ako šibe. O, čo to máme? Jakú výstrahu. Aha, pretože tam máme červenú a neviem z akého dôvodu. Aj predtým sa mi to stalo, ale... Neviem vôbec, že prečo. Keďže tu máme cestu ako v pohode. To na to kašlem, hej. Akože to nie je nič, hej. Pretože ono to je aj nič. Nechápem zmysel, to je tej návesti stoj, ale tak budiš. Ja sa... Vystrašiť nenechám.
nám to trochu seká. Prechod. Viete, to mi teraz začalo kódovať náves stoj. Prečo? No on bude ešte jedno potom návesil, ešte na jednom návesil bude stoj, potom bude voľno. A čo, vy čo plánujete, ze sprázdniny? Ja keď budem na... potom zdraví a budem cestovať konečne, tak na Facebook a na Instagram budem dávať určite fotky nejaké. Takže ešte raz odporúčam, dajte like na Facebookovú stránku. Nebojte sa toho, ja nehryziem. Ja už chcem mať voľno. No. Chvála Bohu. Akože ja nechápem zmysel toho, prečo som mal akože stáť, ale tak nevadí. Máš bugnuté návestidlo. Teda návestidla? Návestidlo. Neviem, či bolo viacej. Ale to je jedno, aj tak. Prečo tu je iba 70, že to je rovina? Sice do kopca rovina, ale stále rovina. Som mohol aspoň stovkou. No dobre, tento oblúk sa mi síce tiež moc neľúbi, ale... dáme nejaký pekný pohľad. Možno z toho bude aj screenshot na video. Ale celkom pekné, pekný pohľad, to sa mi ľúbi. Máme cestičku zarastenú trávičkou trošku. Nová ves u leštiny. Kto vie, jak sa to má vyslovovať, ale asi leštiny. Však zistíme za chvíľku. Tak toto by malo byť celkom dosť dlhý diel, pretože do tej svietlej nad Sázovou to je dosť veľký kus. Teda hlavne, čo sa času týka. Svietla nad Sázovou, no to je až tuto. No, ešte dosť dlho, nebojte sa. Toto bude asi najdlhší diel z celej trasy. Škoda, že to nie je až do Brna, ale tak nemôžeme sa sťažovať. Tak ono Havličku Brod je asi na polceste do Skolína. Do Brna. Asi tak dá ako. Dobre, ale teším sa strašne na verziu s Mirelom, to bude luxus. Akože aj toto je fakt luxus, ale tak... ozaj. Ja mám jednu prosbičku na vás, ľudia. Aj keď viem, že asi mi ani mi niekto neodpovie na toto. Ale tak vyskúšam, za pokus mi to stačí. Za pokus nič nedám, tak som to povedal. Keď vyšla proste trate 220 aktualizácia kedysi,
kde bola dokončená Praha, celý Pražský úzol, bolo tam Masarykovo nádraží, dokončené hlavní nádraží, potom tam bola aj Liben dokonca, neviem aké, proste Pražský úzol dosť rozšírený, bol to k tej trati 220. No že ja som si ho nestiahol, pretože som nemal ako, hej. Teda nemal som si ho kam stiahnuť. Teda ho nemám a ten download to tam teda nie je, hej. A ja vás prosím, či by mi to niekto nemohol dať na úschovňu. Ešte by som sa mu verejne poďakoval. A tak proste, keď tak by mi ten link poslal alebo na moju facebookovú stránku, strašne by som sa potešil. Pretože proste by sa mi to zišlo, hej. A tiež som sa spravil takisto ako pospa proste po Prahe, ale tak ja keď nemám, no. Tak ešte raz vážne pekne prosím niekoho, nejakú dobrú dušu, ktorá by mi to poslala. No, najnovšiu, najaktualizovanejšiu Prahu. Ďakujem. Som sa dobil, že kľúky sa ozú. Dobre. Leština usvietle. Nebude. No dobré, ale že to je tu a my ideme až sem. Dobre. No ono to teraz iba pribrzduje, pretože ideme mierne z kopca. No hej, predtým sme ešte do kopca, teraz vlastne ideme z kopca. Pekne rozvrhnuté. Sa mi ľúbi. Sem. No a zase pôjdeme teraz z kopca, super. Sa mi páči, aj vám určite. Komu sa to ľúbi, dajte like. Ja sa iba pozerám, ja fakt nič nerobím, teraz ja mám hlavu opretú o ruku a iba sa s vami rozprávam, to je tak všetko. Ja sa iba pozerám na tú trasu. To je život, čo? Asi dvakrát sa teraz stalo, že som zasiahol vlakovú brzdu, ale to je tak všetko. Teraz fakt dokopy nerobím nič. Tak akože ono aspoň lepšie má vlastne rušňovať, že lepšie sa mu na tú trať pozerá, keď nemusí nič robiť, že tam má tú automatiku. Trošku to staví trhlo. Za chvíľu trhneš, ak som unavený. Neviem, či zvládnem ešte aj druhý diel. Ale uvidím, hádam, hej. Ideme z kopca, ono sa to ešte musí pridávať, hej, no fajn. Dobre, teraz sme tu a ideme až... No ešte dosť dlhý kus. Ale teraz nám to zase prestalo kódovať. Som z toho celý nadšený. No a dobré, pohodička už. Stavka Sázavka. Ja už chcem svetlo nad Sázavou. Ako dlho vlastne už ideme? To ma zaujímalo celkom. Nevadí. Dobre. No akože toto sme už raz išli v MSDS dokonca. Tuto, presne túto trať. Toto je asi mierne lepšie spracované. Mierne. Si pamätám, že som to bola vlastne moja prvá vložená kavína do MSTS. Že nie pôvodná od Čemoru, ale že som si prvýkrát
kabínu vlastne stiahol a dal som si tam normálnu Odessa. Preto som bol z toho tedy celý akože happy. Aha, tu som mal vypnúť prúd, dobre, nevadí. Super, ignorujem návesti. V reále už by sa mal lázdiť po mašine. Ešte, že ma nikto ne... No teda vy ma vidíte, hej, ale tak... Madrušne vodičom ma asi nekuká. I keď mňa už všelijakí ľudia pozerajú, som zistil. Teda veľa dospelých som zistil. Čo teda ma prekvapilo. No. Ako ďaleko sme ešte? No ale už sa blížime. No, blížime. Ale no, tak to je pekne také zvlnené. Jak saga nové etapy. No zase tu je v kuse sama 70-ka, no. Čo by sme také... to je fakt akože zvlnená trať, toto čisto. Viac zvlnené už sú hádam iba v Tatrách. Tipujem. Akože to je pohode, to nevadí. Typický pražský rušňový, všetko na automatiku. Ale nie je veľa rušňovej, čo to bolo na automatiku. Na Slovensku asi všetci. Ako prečo nie, podľa mňa, prečo nie? Že nás to otria z noha. Prečo? Keď som išiel do lesa na drevo, drevo sa mi do prsta zadrelo. Som si mal asi dobre okno, lebo zvonka mi tam všelijaké ruchy idú. Wow, tam bude 65 dokonca. To som nadšený, vážne. To je... dôkaz o tom, že ako veľmi zle je na tom táto trať. Akože ja nemám čo hovoriť, na Slovensku máme tiež dosť blbé trate. Všetky, ktoré nie sú hlavné. Takže tak. Veď prosím pekne, u nás v Nitre, 80-tisícovom meste, máme elektrifikovaná trať, že to není, tak to by mi ani nevadilo. Ale nevadí to. Že proste to je absolútne nezabezpečené, mechanicky prehazované výhybky, mechanické návestidla, dokonca na každý smer máme v Nitre iba jedno, úžasné, tak polka 20. storočia. Typujem, že z tej doby aj to návestidlo je. Dobre, ale venujeme sa jazde. No to trošku ešte si pribrzdíme. Aha, už sme v svetle nad Sázavou. No, skoro. Čo, mám tu niekde prehodenú výpku? Nemám. Nevadí, ale už sme za chvíľu tam, super. No dobré, ja už budem môcť 70. Áno, kde sme, tu sme. Ups.
Furt ten mikrofon prekliatý. Wow, tu máme voľno. Nie, to nie je naše voľno. Tu máme zase výstrahu a tu máme zase červenú. Prečo? Prečo? I tam bude 80-ka dokonca. Bude krása. Ale prečo máme červenú na viazdovom, to nepochopím. Keď to máme postavené až za tú stanicu, nevadí, dobre. Keď mi to začne kódovať, nech mi to tam dá zelenú, aspoň teda voľnú návesť. Tak. No, už máme voľno, super. Dobre, ale ideme po rovine, tak si môžeme už vypnúť. Tam si už navolíme 80-ku pre ďalší diel. Začneme pribrzdievať trošku, lebo neviem, že aké dlhé je to nástupište. A čiže tam vôbec mestíme, no, až... Ak hej, tak asi len tak. No dobre. Ideme to vyskúšať. Ale ak sa tam zmestíme, tak zjem one hajzlovú kefu. No. Asi som mal ísť radšej k tomu... No, a vlastne nie. No, aha, dobre. Si môžeme už dobrzdiť. No. To nie je až také zlé. Odtiaľ toto vyzerá celkom fajn. Ale nie, to je pohode. Fajn, hovorím, že dobre. Dobre, takže to by bolo pre tento diel, ešte by som si mohol dať do jazdnej polohy. Dobre, takže milí diváci, toto by bolo pre tento diel asi všetko, dúfam, že sa vám to páčilo. Si pohľad ešte na, sme si mohli pozrieť ešte aj tú budovu peknú, fakt je pekná, pekne spravená, svietla nad Sázavou. A je pospa ju chválil, pozdravujem pospu, až to pozeráš, ale asi nie. A sem tam si lebo pozriem aj videa. Dobre, takže to by bolo pre tento diel všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak hej, dajte palec hore. Ak neodoberáte, dajte odber. Komentujte, kuknite moju facebookovú stránku, Instagram. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Takže čaute!